Natáče je to celé, Peťo. Ja dávam 3. Máme tu najvýznamnejšie celebrity, ktoré hrajú ruskú ligu, a to konkrétne Hoďa. Seniori proti dnešným hviezdám. Ja tiež ti prikážem ešte jednu. Čo je Urban hovorí? Osach! A Smrek, pozor. Ale taktiež máme na ľad na ľadovej ploche a jednu ženu. Básnikov. A to viem, Ludmila Podjavorinská. Skoro tam bol. Ale iba skoro. Momentálne sa nachádza v bránu, len tak pre informáciu. Slovenského národa. Nic. Budím sa. Ale nie mimo. Agresivne.